V tomto videu si predvedieme, ako môžete vy ako učiteľ komunikovať so svojimi študentami. Či už to bude spätná väzba na splnené úlohy, alebo potlesk za to, že sa zapojili do kurzu, alebo posielanie správ. Ukážme si to na príklade druhej D. Takže rozkliknem si druhú D, otvorím si konkrétny kurz, ktorý ma zaujíma, takže napríklad z predmetu biológia. Mám tam otvorenú lekciu živočíchy a teraz sa chcem pozrieť, ktorí študenti sa do tohto kurzu zapojili. Kliknem na účastníci, no a tu vidím mená študentov, ktorí kurzom prešli. Keď je tam takáto zelená fajka, tak vidíte presný dátum a čas, odkedy dokedy vaši študenti študovali. Keď im chcem dať najavo, že sa teším, že týmto kurzom prešli, tak im môžem zatlieskať. Čiže klikli by ste len na zatlieskať. Takže to je prvá forma spätnej väzby. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako im môžete pridávať komentáre a hodnotenie k splneným úlohám. Takže otvoríme si lekciu živočíchy, to vlastne už aj máme. No a teraz sa pozriem, kde mám nejakú úlohu. A hneď na prvej strane máme zadanú úlohu, blíži sa koniec sveta, ty si Noé, aké zvieratá by si vzal na svoju archu a prečo. Vidím, že 22 používateľov mi zaslal odpoveď, tu si to rozkliknem, tu vidím zatiaľ iba ich zoznam a pre zobrazenie konkrétnej odpovede je potrebné si postupne rozklikávať tieto možnosti. Takže pozriem sa k prvej užívateľke, k prvej študentke, čo napísala. Takže ona bola dosť stručná. Nenapísala, že prečo by vzala práve tieto zvieratá, keby bola Noé na svoju archu. No a vy jej môžete na to napísať spätnú väzbu. Čiže Alenka splnila si len prvú časť odpovede a tak ďalej a tak ďalej a Alenke to odošlete. Keď jej chcete pridať ešte aj nejaký súbor, možno nejakú nápovedu alebo niečo iné, tak to môžete potom urobiť cez túto ikonu. Samozrejme, ten súbor musíte mať nahratý niekde vo svojom počítači. Teraz si možno kladete otázku, že či to Alenka uvidí. Ono to závisí od toho, ako má zadané nastavenie na svojom profile. Teraz posuniem takto vyššie, aby som vám to mohla ukázať. Čiže takéto nastavenia si upravuje každý užívateľ. Tu v ľavom menu ich vidíte, kliknem na moje nastavenia a tu vidím, že aké notifikácie mi majú chodiť do mojej e-mailovej schránky. V prípade, že má Alenka nastavené, aby jej chodili aj nové komentáre k odpovediam na úlohu v kurze, tak o tom dostane priamo mail zo systému. Takisto môže mať nastavené, či chce dostávať informáciu o tom, že učiteľ zatlieskal za to, že sa zapojila do kurzu. No a všetky tieto ostatné možnosti si užívateľ manažuje sám cez Uprav môj profil. Takže tu sa to všetko nastavuje. Posledným spôsobom, ako môžete ešte komunikovať so svojimi študentmi, je posielanie správ. Tu v ľavom menu ste si už asi všimli, že máme takú možnosť správy. Tu by ste si vybrali užívateľa, s ktorým chcete komunikovať, čiže skúsme tu našu Lindu. Kliknem, začni konverzáciu, napíšem ahoj Linda, vidím, že si ešte stále nedokončila kurz k predmetu a tak ďalej a tak ďalej. A Linde to odošlem. Ako to vidí Linda? Poďme si to ukázať. Takže ja som sa teraz prihlásila ako naša študentka Linda. No a keď Linda klikne na správy, tak vidí správu od učiteľa. Keď na tento riadok klikne, tak vlastne otvorí konverzáciu a môže učiteľovi odpísať. Pýtate sa, že či to Linda uvidí aj vo svojej e-mailovej schránke. Opäť to všetko závisí od toho, ako má nastavené zasielanie notifikácií. Čiže keď tu má označené, že nová súkromná správa, zelená fajka, tak jej o tom príde aj e-mail. Takže takýmito spôsobmi môžete komunikovať so svojimi študentmi a zabezpečiť, aby aj takéto elektronické vzdelávanie bolo interaktívne.